Čustupa vám z videjka z hry Clash Royale Card Maker. A dnes si spravíme Royal Dobre. Dobre. Takže. Brás. Ešte raz poďme do toho. Damage. Dáme za 10 000. Elixir. 2. Ok. 10 000. Tak si zarobíte ešte od kartu. Rozbíjeme zase čestným lávom. Proste, 3 videjka. Jako, no, 3 hry. Natočím potom 3 hlavné hry. Teraz ideme otvárať jednotkové tie čestky. Získala tam niekoho, baby dragon, určite. Tornado, asi zoberiem. Aj spirit rozhodne Tesla. Ani jeden nemá, a už veľmi asi Graveyard. Dobre. Teraz ideme na toto. Prosím. No. Okay.
som už len... Royal Ghost? Dobre. Tak. Co mi prostě... Freeze... Nie, na miesto minera. Oje. Toto to bude to. Miesto. To bude ešte takýto deck. Ну там у них то шкаф тут был, может мы и знаем. Zatry. Zatry.
Simulator. A zatiaľ čau.